Ahojte kamaráti a kamarátky, zdravím vás z Prahy, som na Karlovom moste, všetko pobehujú turisti, lebo sa čaká na čiastočné zatmenie slnka. Ja tiež čakám tu na svoj produkčný štáb, ale rozhodol som sa, že toto čakanie využijem nejakou kreatívnou činnosťou. Takže by som vám povedal napríklad, že prečo je dôležité si štikať lístky v autobuse, v električke a v iných prostriedkoch hromadnej dopravy. Nuž, je to dôležité preto, aby ste nezaplatili pokutu. No, na to by ste snáď prišli aj sami, tak aby som vám povedal, je to dôležité preto, lebo vaše podvedomie stále spracováva všetko, čo robíte, hej? To znamená, že aj keď nastúpite na električku a neštiknete si ten listok a revizor vás teda nechytí, tak to ste mali šťastie, ale zároveň vaše podvedomie si to uložilo a spracováva to. A nie je nič lepšie, ako mať čisté podvedomie, lebo čisté podvedomie je, jak sa hovorí, je základ zdravia. Takže vám odporúčam štiknúť si lístok, idete na električku, prípadne si kúpiť nejakú permanentku a ostatné už viete, hej? Takže aby ste nezaplatili pokutu. Ahoj.